Mladý muž, a vy tu čo robíte? Mám na tú prerábku. Tento byt je už kompletne prerobený. Tu už prerábať nemusíte. Tu nepadne ani tehla. Podlahy čerstvé. Stierka hladšie ako môj pondelkový rozum. Kúpeľňa lesk ako v teleshoppingu. Skrátka, murár môže ísť domov. Niečo tomuto bytu predsa len chýba. Si to ty a tvoj nábytok. Gauč, posteľ, skrine a ten kaktus, ktorý zabúdaš polievať. Zariadiť si ho môžeš ako chceš. Minimalizmus, bol štýl alebo chaos s pizzou na stole. Je to na tebe. Slušní susedia, normálna lokalita a ešte aj miesto na parkovanie. Čo viac chceš? Takže ak si hľadal prerobený byt, kde nemusíš volať murárov, práve si ho našiel.